potles, potles, potles! Vážení priatelia, už je to tu. Konečne je tu veľké finále obľúbenej súťaže o najkrajšie dievča milénia. O malú chvíľu sa vám vo finále predstavia všetky naše plovatné finalistky. Prichádza dievča s číslom 1, prosím potles! Dievča s číslom 2. Áno, áno, áno. A dievča s číslom 3. Dievča s číslom 4. Alza la mano de lo alta gozando. A un lado, para el otro. Alza la mano de lo alta gozando. Alza arriba, alza arriba. Alza la mano de lo alta. A je tu božská lina, dievča s číslom 5. Alza la mano de lo alta gozando. Alza la mano, alza la mano. Alza la mano de lo alta gozando. Mueve tu cuerpo, llegue bailando. Alza la mano de lo alta gozando. Como te digo que baile conmigo. A teraz, priatelia, príde dievča, ktoré dnes síce nesúťaží, ale chce tu byť s nami, pretože nám chce niečo povedať. Prosím, potlesk pre Milagros! Vám povedať, že my ženy nového tisícročia budeme ďalej veriť v lásku. Lebo láska z nás urobila hrdinky minulého tisícročia. Veľmi ťa milujem, Chrobáči. Pane? A Mili? Neviem, kde je. Čo? Neviem, kde je, synovec môj. Prosím? Keď si vezmete moju neter, stanete sa mojim synovcom. Budem vašim strýkom. Budem ťa musieť brať ako svojho strýka. Áno. A budem aj krstným otcom vašich detí. Čo? Preca budete mať nejaké deti, nie? 6. 6? Á, tak. Tak nájdem 6 mien. Páči sa mi Ronaldo, Urminta, Ramona... Bernardo. Bernardo je pekné, to sa mi páči, áno. No, dobre. Dobre sa bavte. Veríš v lásku? Spravila by som pre ňu všetko. Chceš niečo počuť? Čo? Nehovor to. Gustavo ťa bude čakať do 11. Ďakujem pekne. Chceš, aby som išiel s tebou? Nie, nie, Pablo. Spravil si toho pre mňa veľa. Ivo... No? Vieš, cítim sa strašne, lebo... Nechaj to. Myslím to vážne. A ja. Luisa, práve som ťa hľadala. Dobre si sa vyspala? Nie, celú noc som ani oka nezažmúrila. Nezabudni, musíš sa tváriť, že nič nevieš. Ako to mám spraviť, keď mám pod očami kruhy? Povedz, že ťa bolí žalúdok a necítiš sa dobre. Chceš sa zachrániť, či nie? Áno, chcem. Tak teda dobre vieš, čo máš robiť. Nič sa neboj, spravím to. Ja sa nebojím. Ty si to odskáčeš, keď sa ti to nepodarí. Bože, to je tragédia. Môj účet
asi tak môže byť. To je zlé, zlé. Bože môj. Loď sa potápa a ja som jej kapitán. Ale nechcem sa potopiť sám. Sám sa nepotopím. Pane? Čo je? Čo je, Bernardo? Nevieš sa klopať? Klopal som, pane. Teraz nie, nie, nie. Nemám čas, nemám čas. Prišli za vami úradníci z daňového úradu, pane. Sú to? Áno. Povedz im, že tu nie som, že pane, som išiel do Kalkaty kupovať slonovinu. Alebo radšej nie, nie, nie. Povedz im, že pane, som odcestoval do Karibiku. Áno, povedz im, že som na dovolenke pane, v Karibiku. Povedz im, čo pane... im chceš. Narozprávaj im čokoľvek. Bože môj, ja sa zbláznim. Čo teraz? Čo tu robíte? Nič, pani, ja sem som... Sem má prístup len môj manžel a ja vypadnite. Nie. Vypadnite. Von! Toto je blázinec. To je ale úroveň. Dobrý deň. Tu je Luisa Di Carlová. Áno, zaujíma ma, aký mám zostatok na účte. To nie je možné. Je to tak? To nie je možné. Je. Váš otec nebol dosť prezieravý. Federico Di Carlo nie je môj otec. Máte pravdu. A ja som sa to dozvedel. Ale to vlastne v tejto chvíli ani nie je dôležité. Federico Di Carlo mal určité problémy, pokiaľ ide o obchody. Dopustil sa chýba, toto je ich priamy dôsledok. O niekoľko dní uplynie lehota splatnosti. A ľudia, ktorých zastupujem, sa potom stanú majiteľmi väčšinového balíku akcií podniku. A zároveň sa stanú vlastníkmi rodinného majetku. Celého rodinného majetku? Ľudia, ktorých zastupujete? A kto je to? Mafia? Myslíte mafiu? Nie, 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 pozor. Prosím vás. Zvažujte svoje slova, ja ich zastupujem. Tak čo sú to za ľudia? Viete, mali ste veľkú príležitosť. Boli ste zaťom Dominika Rissa. A nevyužili ste to. Federico Di Carlo zostal bez úverov a vy zasa bez pomoci. Mám to chápať ako pomstu? Nie. To je biznis. Musí sa to dať zmeniť. Nie, s tým nič nespravíte. Iba ak by ste zohnali peniaze. Nemyslím si však, že by sa vašej rodine podarilo zohnať toľko peňazí v takom krátkom čase. Viete, musíte v tom vidieť istú pozitívnu stránku. Nejakú pozitívnu stránku na tom nevidím. To je koniec Federica Di Carla. Dopočul som sa, že ho nenávidíte. Vychutnajte si to, Ivo. Vychutnajte si to. Dobre vidím, že ste smutná, madam. Nie. Nie smutná. Frustrovaná. Frustrovaná? Presne tak. A teda tak. A mohol by som vedieť, prečo ste frustrovaná? Myslela som si, že sa mi to podarí. Nevyšlo to. Ste frustrovaná a zároveň záhadná. Mám na mysli moju vnúčku. Hneď som si to myslel. Čo je s Milly? Čo sa stalo? Nič. Práve, že sa nič nestalo. Rozhodli ste sa hovoriť v hádankách? Hovorte prosím jasne, madam, nerozumiem. Keď prišla Milly do tohto domu, chcela som ju naučiť dobrým spôsobom. Usilovala som sa spraviť z nej dámu. To viete, madam, posledné zázraky sa stali pred 2000 rokmi. Veľmi som si verila, dala som do toho srdce. Zlyhala som. Nevždy sa vyhráva. Áno, prehrala som. Prehrala. Na celej čiare. Myslím si, že preháňate, madam. Milino správanie sa predsa dosť zlepšilo.
Nie, nechci ma uchlacholiť. Dobré, ale už je oveľa menej... Menej divoká. Áno, presne tak, menej divoká, madam. Áno, je to tak, menej divoká, tak. Nie, milí sa, v ničom nezmenila. Podarilo sa jej však zmeniť mňa. Ako to myslíte? Nevšimol si si, kamoš? No, s pánom, už je to jasné. Povedz, ako si sa zbavil tých úradníkov? Uverili, že som v Karibiku. No, bohužiaľ. A prečo bohužiaľ? Veď sú prečo? Veľmi sa mýliš. Vieš, čo je v Karibiku? Čo? Kajmanské ostrovy, známy daňový raj. Nie. Áno. To som pekne zbabral. Tuším, si si spravil ešte horšie. Á. Lebo teraz majú potvrdené vyhlásenie tvojho majordóma, že si v Karibiku. Do čerta. Zaručene to pripoja k dokumentácii. Nič, vôbec nič sa mi nedarí. Nie. A navyše tá falošnica, moja žena, má tajný účet. Luisa? Mám viac žien. No, oficiálne, ale potom... To nie sú žarty. Ak má Luisa nedeklarovaný bankový účet, bude mať o jeden problém viac. Je na ňom veľa? To musím zistiť skôr, ako ju zabijeme. Nie, pritom so mnou nemôžeš rátať, nie. Ja ju zabijem a ty ju zakopeš. Nie, to je nezmysel. Nie, to nie je nezmysel.